super, autíčko sa mi páčilo, prémiové materiály, veľká spokojnosť. Auto je priestranné na tú triedu, do ktorej patrí. Pekné materiály a na túto triedu veľmi vkusne urobený interiér. Ten otočný displej ma zaujal. Veľmi ma zaujalo na aute, že má nízku spotrebu. Aj celkovo ten dizajn, že vyzerajú veľmi štýlovo, sú také nadčasové. Ja si myslím, že takéto auto je skvelý vstup do elektromobilov. Čo sa mi na ňom najviac páči, že možno iba veľmi skrátke, bola to proste zábava.